Ahojte a vítajte pri mojom 65. videu, ktoré pravidelne prinášam na YouTube a už aj na Instagram TV v nedeľu o 19. Krásne slnečné počasie nám prinieslo aj to, že jarná sezóna je čoskoro tu. Príde o chvíľu aj letná sezóna, na ktorú už mnoho ľudí by chcelo mať postavu ako lusk. A práve preto sa táto jarná sezóna častokrát spája aj s chudnutím, o čom bude dnešná téma, pretože sa budeme baviť o kalorickom deficite, ktorý je, vždy bol a bude základom chudnutia. Zaznelo tu veľa vecí, mnoho vecí bolo do hĺbky, ale nikdy nie je na škodu si veci zopakovať, pretože opakovanie je matkou múdrosti. Dnes sa budeme baviť o kalorickom deficite. Ako už v úvode videa zaznelo, kalorický deficit je, bol a bude vždy základnou vecou, prečo človek chudne alebo nechudne. Dieta, hoci ktorá, ktorú si zvolíte, musí byť postavená na tom, aby ste dosiahli kalorický deficit, a teda váš výdaj by mal byť väčší ako váš príjem. Môžete to urobiť rôznymi spôsobmi, môžete si zvoliť dietu, ktorá vám vyhovuje, o tom je to nájsť to pravé vaše, ktoré dokážete z dlhodobého hľadiska udržať. Mojou úlohou v týchto videách je hlavne, aby ste raz chudli a udržali dlhodobo tento stav chudnutia ideálnej postavy a nielen chudli priberali, aj keď aj to je občas na niečo dobré, najmä ak ste profesionálni športovci a venujete sa tomuto na vysokej úrovni. Niekto, ako napríklad ja, sa snaží dosiahnuť nejakú atletickú postavu a tak tieto rozmedzia toho, ako chudne a priberá, sa snaží držať v určitom malom rozpetí, tak aby bol celoročne, dajme tomu, vyrysovaný a snažil sa plus minút naberať nejakú svalovú hmotu s minimum tuku, ktorého sa aj tak jednoducho pred letom napríklad zbaví. Dnes sa budeme baviť o kalorickom deficite, a teda každá dieta je dobrá a na dietu potrebujete dve veci, a to je kalorický deficit a pevná vôľa. Nech si zvolíte akúkoľvek dietu, skúste sa zamerať na to, aby ste prijímali dostatočný objem jedla a nehladovali, pretože toto hladovanie vám z dlhodobého hľadiska prinesie len určité zlé pocity a vy nakoniec nevydržíte a vrátite sa k tomu starému, pretože si myslíte, že ten systém, ktorý ste si zvolili, je zlý. Môžete voliť systém väčšieho objemu jedla za málo kalórií, ale každý musí nájsť to svoje, a teda možno niektoré jedlá navýšiť objemovo a zase pre tú dobrú našu dušu si treba dopriať aj nejaké dobroty, ktoré môžu zase doplniť váš kalorický apetít, ale celé dokopy to musí výsť tak, aby ste kaloricky boli pod vašim výdajom, pretože jedine vtedy budete chudnúť. Môžete sa taktiež zamerať aj na výdaj, ale zamerať sa na výdaj pomocou iba číselne nie je až také dobré, pretože častokrát sú tieto čísla skreslené a nevieme ich až tak určiť. Čiže ja odporúčam, aby ste si skôr sledovali váš príjem, ktorý je úplne jasný, napríklad ak si ho sledujete v nejakých aplikáciách, dokonca až na kalóriu. Ideálne ale bude, ak dokážete tieto dve veci spojiť, a teda navýšiť svoj výdaj v kombinácii so znížením príjmu. Čo neznamená, že znížite objem jedla, pretože to hľadovanie naozaj nie je dobré. Dôležité je robiť veci tak, aby ste z dlhodobého hľadiska uspeli, robiť a prijímať veci tak, ako vám chutia, sledovať možno nejaké určité číselné hodnoty a s postupom času zistíte, či vám to, čo máte stanovené, dané, vyhovuje alebo nevyhovuje. Ak priberáte alebo nechudnete, nie ste v kalorickom deficite. Bolo by veľmi výnimočné, ak by ste zrovna vypatrili k tomu malému percentu ľudí, ktorí aj v kalorickom deficite nedokážu schudnúť, a títo ľudia majú častokrát spojené toto nechudnutie s veľmi výraznými chorobami, ktoré myslím si, že väčšinu z vás vôbec nepostihujú. Takže kalorický deficit, ak nedosiahnete, nebudete chudnúť. Ak si myslíte, že kalorický deficit máte a nechudnete, skúste pozornejšie sledovať váš príjem, poprípade navyšovať váš výdaj, poprípade nepreceňovať sa, pretože aj to býva častokrát dôvodom, prečo sa ľuďom nedarí. Ak sa vám nedarí schudnúť, nedarí sa vám pribrať alebo nedarí sa vám čokoľvek, čo by ste chceli zmeniť, ja pôsobím ako online trénera na www.kamilmachalek, nájdete celú ponuku služieb, ktoré ja ponúkam. Pomohol som mnohým ľuďom, verím, že mnohým ľuďom aj poradím. Ja sa snažím v týchto videách prinášať veci tak, aby ste schudli, udržali to, čo chcete udržať, ale hlavne, aby ste dosiahli to, čo ste si stanovili, to, čo máte radi,
To, čo možno máte vysnívané, ale doteraz sa vám nedarilo. Výdaj, príjem, veľmi jednoduché veci, ako dokážete odsledovať svoje úspechy a neúspechy. Sledujte skôr miery ako váhu, pretože častokrát určité percento tuku k určitému percentu svalovej hmoty nemusí vyzerať dvakrát rovnako. A ani 260-kilové ženy nevyzerajú častokrát rovnako práve k tomuto pomeru, ktorý majú svalov, tuku a všetkého, čo naše telo obsahuje. Zamerajte sa na dôležité veci, začnite pomaly, nechcite všetko hneď, dajte si dostatok času, ak náhodou tých tukových zásob máte viac, všetko radšej s rozumom, pomaličky, ale z dlhodobého hľadiska budete spokojní, takže už do budúcna nebudete musieť chudnúť, ale udržíte si svoju hmotnosť, pretože to, čo budete robiť, bude tak trochu povediac, taký zdravší životný štýl a nebudete trpieť. Potom, ak pochopíte, že to celé je o vyváženosti, že dokážete z dlhodobého hľadiska mať radosť, príjmať veci, ktoré máte radi, občas si dopriať možno trošku viacej objemu s nízkokalorickými vecami, aby ste uspokojili aj ten váš hladný žalúdok, pretože človek nevie rozoznať, či množstvo jedla, ktoré príjma, má veľa kalórií alebo málo kalórií, ale v tom kalorickom príjme sa to jednoducho počíta. Čiže ak zjete kilo brokolice a kilo arašidového masla, môžu to byť diametrálne nutrične úplne odlišné veci. Z dlhodobého hľadiska by ste z arašidového masla určite priberali, lebo kilo arašidového masla je strašne moc kalórií, ale kilo brokolice nie je až tak veľa kalórií a pritom váš žalúdok si myslí, že prijal kilogram jedla. Ak sa vám toto video páčilo, dajte mi like. Ak ma ešte nesledujete na Instagrame Kamil Machálek a môj profil, v ktorom príbehy a príspevky rozširujem ešte o nejakú zásobu zdravého životného štýlu a verím, že každý si nájde to, čo hľadá, pretože ponúkam širokospektrálne veci ohľadom zdravého životného štýlu. Majte sa, ahojte, užívajte si toto počasie, nikomu nezávite, s nikým sa neporovnávajte, ja sa riadím heslom dopraj a bude ti dopriate a ja všetkým vám prajem, aby ste dosiahli to, čo ste si stanovili, to, čo máte radi, to, čo sa vám páči, pretože aj ja som bol niekedy na začiatku toho, čo sa mi páčilo a neveril som, že by to šlo, až pokým som neobjavil tú vyváženosť a to všetko, že so zdravým rozumom ide všetko poriadne. Lepšie, zdravšie, človek sa cíti dobre, človek vyzerá tak, ako vyzerať chce, pretože s tým sa dá krásne vyhrať, ak máte systém správne zvolený. Ahojte, pekný deň vám prajem a ja utekám rýchlo za mojimi blízkymi, pretože im venujem teraz najviac času. Čaute, ahojte.